piliere, ktoré nám tvoria v živote našu realitu. Ahoj, tu je Ingrid a ja verím, že máte krásny deň. V dnešnom videu by sme si teda povedali niečo o 3 základných pilieroch, ktoré nám tvoria našu dennodennú realitu, ktorú zažívame. Prvým pilierom je naše vedomie. To znamená, sú to naše vedomé rozhodnutia. Na základe rozhodnutí, ktoré my urobíme a ktoré robíme v dennodennom živote, môžu to byť malé rozhodnutia, môžu to byť väčšie rozhodnutia, tak tieto rozhodnutia nám tvoria našu realitu. Pretože na to, aby sa niečo zmenilo, tak najskôr musíme spraviť nejaké rozhodnutie, čiže vnútorne dáme pokyn, že áno, rozhodujem sa tak a tak, ísť takým a takým smerom a na základe toho sa tvoria ďalšie akčné kroky. Nám sa otvára ako keby taký plán, že teraz sme sa rozhodli ísť týmto smerom, bude potrebné urobiť krok 1, krok 2. Proste otvárajú sa nám ďalšie a ďalšie dvere, ďalšie a ďalšie možnosti, ako toto rozhodnutie naplniť. Čiže ten smer, ktorým sme sa rozhodli ísť, čo nás tam bude čakať, čo všetko bude treba napríklad vyriešiť, čo nás tam čaká, s čím máme rátať. Druhým pilierom je naše podvedomie, čiže naše presvedčenia, to, čo nejaké podvedomé vzorce. Na základe nich si takisto tvoríme našu realitu. Čiže nie sú to len vedomé rozhodnutia, pretože my sa môžeme vedome nejak rozhodnúť, lenže koľkokrát nám toto podvedomie sabotuje. Čiže tam, keď sa nám niekde nedarí, treba hľadať podvedomé vzorce, aké máme, ktoré nám to sabotujú. Pretože, ako som už niekoľkokrát spomínala, to podvedomie je oveľa silnejšie než naše vedomie. My 95% dňa ideme na autopilota, my ideme na naučené programy. Preto sa nám tak ťažko uvedomujú myšlienky, máme 70 000 myšlienok denne a my ťažko ich vieme všetky zobrať v potaz, že presne vieme, čo si kedy myslíme a tak ďalej. Ale preto je dôležité aspoň pri tých negatívnych myšlienkach sa zastaviť a uvedomiť si, že teraz myslím negatívne a preklapať to, pretáčať to formou nejakých afirmácií. Čiže druhým pilierom je podvedomie, no a tretím pilierom je v podstate naše telo v kombinácii, pretože nám v podstate naše telo dáva vedieť na základe našich pocitov, emócií, takže je to v kombinácii aj s našou myslou, ale aj s našou intuíciou, že či ideme dobrým smerom. Čiže pokiaľ my sa budeme cítiť dobre, tak ideme dobrým smerom. Pokiaľ my budeme zažívať pocity cez naše telo nám to dá vedieť. Buď niekto má napríklad bolesti v oblasti žalúdka, že je nekľudný. Áno, že hovorí sa žalúdok ako na vode. Niekto v oblasti srdca, že pichá ma pri srdci, ranilo ma to pri srdci a podobne. Niekoho napríklad bolieva často hlava, máva migrény. Alebo niekto máva bolesti v oblasti chrbtice. Chrbtica znamená opora. Čiže niekto nám nie je oporou, necítime v niekom nejakú oporu. Cítime sa, že nemáme žiadnu oporu. Takže nás často bolí napríklad chrbtica. Ďalej je rozdiel, či v krčnej chrbtici, alebo v driekovej, alebo v hrudnej. To všetko sú signály nášho tela, ktoré nám dáva najavo v podstate, že ideme nesprávnym smerom, že niečo chápeme zle. Neviem, či ste čítali knihu od Louise Hay, Miluj svoj život. Veľmi odporúčam, pretože tam veľmi dobre popisuje v podstate, že naše telo alebo rôzne ochorenia a vlastne psychické príčiny týchto ochorení. A má tam vždy popísané vlastne, keď nás niečo bolí alebo niečo zažívame, nejaký zdravotný problém, tak aké presvedčenia tento problém spustili, ktoré sme dlhodobo nebrali na zreteľ
A keď to nejde cez pocity, že my máme len zlé pocity, cez emócie a dlhodobo urobíme nejakú chybu, ktorá nám nie je prospešná, tak potom to ide cez naše telo a tá duša nám to dá vedieť prostredníctvom nášho tela, že ako keby tá duša pritvrdí a sa nám to vlastne preukáže tie príznaky na našom tele. Čiže nás niečo bolí, alebo máme naozaj nejaké emócie sú uviaznuté. Uviazla nám tá emócia niekde na nejakom orgáne. Jednoducho. Takže opäť, cez naše telo môžeme zistiť, pretože tá intuícia komunikuje a tá duša v podstate prostredníctvom tých pocitov, mysel zase prostredníctvom emócií a taktiež sa to sklbí dohromady a zažívame to aj telesne, že my sa cítime zle, cítime niekde na našom tele nejaký problém a podobne. Čiže ako náhle sa cítime zle, nepríjemne, máme nejaké bolesti, nejaký diskomfort je v našom tele, tak musíme patrať hlbšie. Napríklad pri tráviacich problémoch to môže byť, teraz citujem z tej knihy, pri tráviacich problémoch to môže byť, že nevieme niečo prehltnúť, niečo stráviť. Áno? Keď máme bolesti hlavy, príliš dlho nad niečím rozmýšľame. Toto som ja mávala často. Keď som mala úporné bolesti hlavy, príliš dlho som nad nejakým problémom rozmýšľala, analyzovala. To sa nedalo vydržať, až ma z toho rozbolela hlava. Niekto zase môže mať často napríklad angíny alebo prechladnutia. Že bolí ho hrdlo, že nemôže, to je zase hrdlo napríklad, hlasivky sú znak, že ho niečo ranilo, že čo niekto mu niečo povedal, alebo on niečo v sebe dusí a bojí sa niekomu niečo povedať, alebo je tam zlá komunikácia medzi niekým a vtedy ten človek často máva napríklad angíny, alebo býva chorý s mandlami a podobne. Čiže každá takéto ochorenie je znakom alebo vyústením dlhodobej nejakej ignorácie alebo niečoho, čomu my sme nevenovali pozornosť, z niečoho, kde máme my strach. Buď máme strach komunikovať, máme strach niekomu niečo povedať, máme strach niečo stráviť, alebo to prehliadame. Alebo nie je nám niekto oporou a bolí nás celá chrbtica, ale jednoducho nevieme napríklad, ako toho človeka opustiť. Lebo sa bojíme, čo budeme robiť. Alebo v driekovej oblasti, keď vás boli kríže, to zase môže znamenať napríklad financie. Hej, že nie je tam, to je v oblasti prvej čakry, čiže to je hmota, tam sú financie, hojnosť. Čiže máme tam zablokovanú hojnosť. Bojíme sa, jednoducho nemáme dostatok hojnosti v našom živote, financií, bojíme sa, ako budeme existovať, ako prežijeme ďalší mesiac a podobne. Takže tam zase sa treba obrátiť na seba, že čo mám teda spraviť, nájdem si druhú prácu, alebo ako to vyrieším, tento problém základný, pretože žijeme v hmotnom svete. Všetko sa dá tu kúpiť väčšinou za peniaze, samozrejme okrem zdravia, šťastia, lásky. Áno, to sú tie skutočné hodnoty, to sa nedá kúpiť žiadnymi peniazmi. Ale ostatné veci si musíme zadovážiť nejako a peniaze sú hodnota, alebo teda energia, ktorá tu prúdi a na základe ktorej my získame bežné veci, aby sme teda mali čo jesť, čo piť, aby sme mali teplo, aby sme mali svetlo, aby sme mali nejakú energiu, potravu, oblečenie, ošatenie a podobne. Takže toto boli 3 piliere základné, ktoré nám tvoria našu realitu. Takže hlavne na ten tretí si dávajte pozor, pretože vy keď dlhodobo niečo prehliadate a tá vaša duša už nevie, ako má na to upozorniť, tak vám to hodí cez to telo, že vy naozaj ochoriete, máte nejaký problém, cítite nejaký diskomfort a vtedy to už naozaj musíte sa zastaviť a začať to riešiť
a prísť na to, v čom teda je problém. Hlbší problém. Takže toľko k dnešnému videu, no a ja sa na vás teším opäť niekedy na budúce. Pekný deň.